Video s tým čardašikom, tak tam vlastne ide o to, že treba najprv vedieť, aj spomínal to vo videu, najprv basu, čiže tá pa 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 tá pa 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 di musím vedieť basové tóny najprv a potom ich len doplním, čiže keď je C-čko v base prvý tón a viem, že som v C-mol, tak hodím tam C-mol. No a na D-čko teraz dám už iný akord, dám C-mol, tam je dominanta, dám tam G-dur v base, D-čko. Čiže C-mol, G-dur v base, D, S6, alebo C-mol, E zmenšený septakord, F-mol, Fis, prechodový len zmenšený na G-dur, G-dur v base H, alebo tuto chytím a naspäť C-mol. A potom takisto tá druhá časť basu musím vedieť. F-mol, Fi zmenšený G-dur, A zmenšený H zmenšený C-mol. No ale tu treba vedieť trošku teóriu, že čo sa tam deje, aby tie basové tóny boli podporené tým daným akordom, ktorý tam je. Čiže musím vedieť, aký obrad tam ide a ktorý akord tam mám dať. Nedávajú sa základné akordy, ale akordy v obrate. A medzi doškalnými akordami sa to spojí nejakým zmenšeným septakordom. C-mol, G-dur v base D, C-mol alebo S6, E zmenšený septakord, F-mol, Fis zmenšený prechod G, G-dur v base H, C-mol, Divče počarovné, nezaľubše do mne, F-mol, Fis zmenšený G-dur, A-dur, A-da-da, to len zmenšené septakordy, C-mol.